Proč ho zapadá slnko? Jak organizovanie? Však vravím. No poďte sem. Ale kde si? Ja som taký, že uaaaaa. Počkaj, ja si musím mať pekný úvod. Dozadu. Takže nazdar, nazdar, je tu opäť Sextag a ja vás vítam pri ďalšom Minecraft, ale pre tentokrát multiplayer, dobrodružstvo je a je tu spolu so mnou náš bývalý hrdina Alach a ďalej je tu Racer a Skull, pozdravte cigáni. Zdravím. Nazdar. A hráme mapku Piratera Battleship, čo je vlastne o tom, že budeme bojovať v dvoch loďach, po dvoch. Ja som za Alachom, Skull a Racer sú spolu. A my máme pirátsku loď. Hehehe, cigáni. A budeme používať TNT kanóny. Takže to je úvodu všetko a teraz budeme čiť strich a títo dva sa presunú na druhú loď. Takže už sme presunutí, Alach si prihystaný. Jop. Jop. A tí dva cigáni, zakývajte mi. Dobre, umrite. Ja to odštartujem a tým pádom môžeme začať hrať a plniť kanóny. Takže 3, 2, 1, štart! Vy to už mali naplnené kanóny. No tak jasné, cigáni. A ináč, že sa to plní pekne po štyroch, ak o tom neviete. Pripravte sa plniť štart. Nabíjam, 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 pal. Ja to ešte ani nenabil. Jo, vybuchni. Fuck! Áno, mne sa to nepodarilo. Racer, vieš to nabíjať, či ani nie? Číslo 1? Neviem, už palím, už palím. Niekto mi odpalil môj... Nie. No. Ja? Tesne vedem. Komu pa... Fuck, musím to vidieť. Ostrelil som niečo? Podarilo sa mi niečo trafiť? Nepodarilo. Fuck! Musím nás zmenšiť ten odpočet, kým to letí. Nás trafili. Nás trafili? Kde? Hore, dosiaľ. Jo, a to sa neráta. Cigáni, hlúsky. Pal! Ha? Moc skoro. To by vybuch, prosím. Jo! Čo si som trafil? Ale neviem čo vôbec. Nevadí. Hlavne na mňa zničiť dielo. No, to je... Ono sa to hrá vlastne tak, že keď na jednej lodi padnú všetky dielá, tak vtedy to končí. Oni nám zničili bedňu. S TNTčkami, cigáni. Alebo sa to hrá vlastne na hard, že vlastne kým nezhorí celá loď. Hm? A tak my si zahráme asi na dela a uvidím, či to budem hrať na kola. Leď, joča, bum. Tu vypadol. Ježišmara, veď ono to strelal úplne krivo, pane bože. Hop. A mám tu dobugované mierne pistony, prečo mi to nefoguje? Ja to musím zasunúť, aha, hop. Ale ako postupujeme? Stratili sme nejaké dielo, či ani nie? Ten výbuch som ani nevidel. Fuck. No ja som spadnul, nemôžu to odpaliť, nemôžu to odpaliť. Môj kanón umrel, nie, on furt žije. Asi som si zničil vlastný loď. Nevadí. Ako to? Ukáž? Mne sa nenačítá mapa. Fuck. Skull, máme problém. Teďte nám do lodi. Teďte nám do lodi. Toto bude presná rana. Bože, to bol moc. Ale žijeme zatiaľ. Ja to musím odpalovať organizovane, lebo takto to moc nejde. Pripraviť sa, pozor. Vystrel. Treba dlhšie podržať. Ale mne to úplne buguje ten kanón. Mne to dostrel do dola. No, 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 letí. Sakra. Letí. No, no, no. Nie, ja som nevidel výbuch. To nevidíš na tú veľkú diaľku. A neviem, ten server som nastavil, takže uvidíme. Výbuch poprosím. Explo. Jo, poď. Búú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 ú
No vidím. Ja by som sa mal dohealovať tým mesom, počkaj. Hop. Ja som to mohol teoreticky nastaviť na pistol, aby sme mali, nemuseli sa healovať. Aha, ale nabíjam nefunkčný kamen. Nevieš nefunkčný kamen. To sme v nevýhode. Absolutne. Bum, caradce, bum, bum, bum. Leď, nemča. Leď. Bum! Jo, zničil som kanón, neviem koho, ale zničil. Jo, máš po kanóne. Ja ťa vidím, Optifino. Presúvame sa ku druhému, hej? Bum! Bum. Už som prešiel na tak... Ty si si... Ja. Sorry. Nevadí. Toto vypadám. Nevadí. Toto kolo je slabé. Ja som dostrel vlastný kanón, ale nevadí. Fuck! Ja som si zničil vlastný kanón. Ježiš, ty si idiot. Mám problém.
ako sa ale dostať hore. Ja tu nechcem dať ten tečka, to mi odpalí všetko. Sú tu schody. Ja aj vlastne, hej, sú schody. Tie DDAčko som tam, som sa vykockoval ten tečka, mi to nie je dobré. Takže presúvam sa. Počkať, ty máš toto delo a hen to žije? Skull tu ide, čo chceš, Skull? Ja sa budem hľať. Roderi ti. Poď sa. Á, tu není meč. Nič nebude. Veď to je cigán, čo on robí? Á, nie. Čo on robí? On nás zničí. To je cigán. Ho musí zabiť. Nie. Ale nie. Jo. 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 A máš po veciach. Poškodil. Chod na vlastnú. Bude ten kanon ešte fungovať? Neviem. No, ja už nemám odpaliť tak toto. My už nemáme ani jeden kanón. Oni nám zničili rebry. Tak. Nemáš žiadny kanón, však tam máte dva funkčie ešte, nie? Ne. Ja myslím, že ne. Ale podľa mňa, hej. Počkaj, to. Nemáme ani jeden. Počkaj, to urobím inač. Ja to vymerám na tu 3. A nie, ten nemáte vôbec? Počkaj, nie, máte, ešte to vyzerá na dva funkčné. Áno, ten tam, kde si ty a ešte ten... Hej, hej, tam, kde si ty. Ktorý jak sem, tak zmizelo tlačítko, neodpálim. Bum! Dobre, už myslím, že nemajú funkčné zadný. Mayday, naberáme vodu na ľavú ruku. Vezmi jeden, kde máte voľné tlačítko, kde už je rozbitý ony. Ne, už nemám. Ideme to masovo obsadiť. Jutok! Obsadzeme loď, piráti. Braňte sa. Asi sme prehrali. Braňte sa. Poď sem si gane. Dejte mi meč. Ja nemám meč. Dejte mi, v tej kabine je meč, ale to som ti asi nemal vraveť. Útok. Kabine? Kabina? Kde je kabina? Kabina. Počkaj, ono sú tu nejaké tentečka, ale... Dobre. Kabina? To mi zapaľováš? Hej. Kde? Nie. Ja som si ho gimol. Horíte, myslím, trošku. Na ľavú boku. Fail, dobre. Ideme obsadiť vnútro rade. Jo, ja sa nemôžem dostať dovnútra, prečo? A to ono má meč a ja ne. Hráš sa na ponorku? Nie, to sa posledná. Hráš sa na ponorku. Rýchlo. Ona ma obsadí loď? Nie. Nie. Došiel mi zapalovač. Ja ho zabijem na rebríku. Jo! Problém. Loď. Loď v prdeli, ako sa vrát. Dohrali sme. Počkaj, urobíme záver na našej lodičke, čiča. Nemám rád výpadek. Dobre, jo, vyhrali sme. Nie. Dobre. Takže oficiálne sme vyhrali asi tuto. Dobre, teraz bude strich. Takže toto bol menší meč alebo zápas, ja som porovnaný. Jednoznačne sme vyhrali, Alach. Ďakujem, ďakujem. Zhodil a vy môžete... Takže piráti zvíťazili, Skulumera zabije ešte Racera, prosím ťa. A môžeme sa pokochať pohľadom na horiacu loď, takže ja sa s vami pre dnešok rozlúčim. Vidíme sa pri ďalšom Minecraft videu, či už single player, alebo pri ďalšej multiplayer sérii, uvidíme. Takže ja sa s vami lúčim, majte sa a nazdar. Pozdravte, cigáni. Ahoj. Nazdar.